Práve sa nachádzame v areáli Ardotela Kaštieľ Tomášov, kde sa koná druhý ročník Junior Football Cup. Sme veľmi radi, že tento rok sme privítali aj zahraničných hráčov. Máme tu dvoch chlapcov zo Slovenska, čiže právo môžeme povedať, že náš Junior Football Cup je už aj medzinárodný. Akože je to dosť dobré, lepšie ak sedieť doma za počítačom a celkom dobre pre deti. Odporúčil by som také. Podľa toho, čo sme počuli aj tu na začiatku, už si to chcú vyskúšať aj jednotliví rodičia a veľmi sa im to páčilo. Toto je podstata futgolfu a naozaj som veľmi rád, že aj takisto kolegovia z ostatných futgolfových klubov na Slovensku nám pomáhajú a patrí im veľká vďaka. Najviac ma na futgolfe baví to, keď kopnem a neviem, kam to doletí, lebo ja hrávam aj futbal, ale futgolf ma viacej baví kvôli tomu, že tam viac trofej sa dá vyhrať. Keď prídu deti, spoznajú nový šport futgolf, zabavia sa, naučia sa niečo nové. A to je tá podstata, ktorú im chceme dať na tomto turnaji. Aby spoznali nové priateľstvá, aby spoznali nový šport a celkovo, aby sa začlenili medzi našu futgolfovú rodinu, ktorá je naozaj veľmi veľká a rozrastá sa každým rokom.